Príjemný dobrý večer, dámy a páni, vítam vás, aspoň ja osobne opäť po roku tu v Oslanoch. Tu v Oslanoch je vždy na plese, aspoň na školskom plese, úplne vynikajúca atmosféra. Ľudia sa tu navzájom poznajú, sú to všetci, ako spieva Paolo Hammer v pesničke z RPŠ, Združenie rodičov a priateľov školy. A ten dnešný ples navyše má ešte ďalší prívlastok. Nie len školský, je aj obecný. Viem, čo cítiš, som ti blízky na diaľku. Chcem vás v mene svojom, ako i v mene celej obecnej samosprávy srdečne pozdraviť a privítať vás tu v sále Kultúrneho domu na dnešnom prvom reprezentačnom plese obce Oslany a základnej školy. Viem, tuším, čo sa stalo s ňou, tak príď tmavej chodbe stoj a buď zazvoň, prídem odomknúť. Veľmi by som chcela poďakovať našim žiačkám alebo žiačkám bývalej školy, lebo ja ešte nebola som vtedy riaditeľka, keď oni chodili do školy, Monike Pinďurovej Školnovej a Andrejke Obertovej. Poprosím pána starostu, aby sme spoločne zazvonili na školský zvonček a otvorili tak ples. A v tejto chvíli je prvý spoločný školsko-obecný ples zahájený.
Velikánsky potlesk v tanečnom štúdiu Balador manželia Chovancovi. Vy ako zástupcovia tu rodičov verejným plebiscitom teraz chválime nový školský poriadok základnej školy v Oslanoch. Do školy a zo školy chodí žiak, kedy chce. Počas prestávok sú učitelia zalezení z borovní alebo v kabinetoch a neotravujú žiakov. To nie je pravda, lebo my kabinety boviaké nemáme, pán starosta, bolo by to asi treba trošku dať do poriadku. Je žiak nespokojný s učiteľom, sťažuje sa riaditeľovi školy, ktorý je povinný dotyčného potrestať krátením platu. To bolo nových 10 bodov školského poriadku. Kto je za? Dávam hlasovať. Pán starosta, konštatujem, že nový školský poriadok nebol prijatý, takže sa budeme musieť riadiť starým školským poriadkom a v ňom sa hovorí, že to ďalšie tanečné kolo teraz začínate vy dvaja. Hádaj, hádaj, trikrát hádaj, do Prahy pesničky trôd. Hádaj, hádaj, trikrát hádaj, čím mlčíme tlačený kľud. Kto ti píše básne, prstom naklína vrát, to je blázon z teba, hádaj na trikrát. Kľudne sa postavte niekde tu do priestoru, do parketu, tak aby ste nás videli. Veľmi jednoducho pôjdeme. 1, 2, 3, 4 a naspäť. 2, 3 a ja som si rozviazal šňorku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vynikajúco máš to vidieť. Je super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 a skúsime sa aj točiť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paráda, fakt nám to ide úplne super. Teraz to trošku skúsime zmeniť.
refugees bring. Ooh la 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 la. Sweet thing, she love me like no other before. Obec Oslany venovala vysávať. Manžel bude doma vysávať. It's the remix on it on the refugees bring. Ooh la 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 la. Sweet thing, she love me like no other before. A starostu obce Čerňany, nádherná automatická práčka, podmienka treba si ju odniesť teraz hneď. Samostatne hospodariaci rolník, pán Patrik Čaltoš, 2 vrecia obilia. Máme len psa! Moment, zopakujte to ešte raz. Máme len psa! Tak sa treba naučiť na zbožie, no, čo vám iné poviem.